Vítajte. Dnes sa spolu budeme baviť o učení. Nie o hociakom učení, o učení sa s deťmi. Možno aj vy ste si voľakedy dali takú otázku, že keď to moje dieťa vyrastie, tak začnem s ním robiť niečo iné, inak ho učiť. Síce neviem ešte ako, ale človek navnímaval, že to inak niečo znamená. Že chce veci urobiť lepšie, že chce, aby to dieťa sa učilo s radosťou, aby tie informácie, čo sa naučí, vedelo, aby ho nemuselo stále učiť, aby si nemuselo stále opakovať tie isté informácie a znovu sa to učiť do kolečka. A tak som si aj ja povedala, že idem deti učiť inak. Idem to vložiť do toho také, jak sa hovorí, srdce, aby to dieťa to navnímalo, že to bude niečo špeciálne a že sa pri tom budeme hrať. A tak ja vchádzam do prírody alebo len hoci kde do okolia a pozorujem, ako by to dieťa sa mohlo niečo naučiť a ako by som to mohla preniesť do tej hry, aby to bralo, že to je niečo zábavné a chce v tom pokračovať. No ale možno vy si poviete, no dobre, ale ja nie som taký tvorivý človek, ja nikde nič nevidím, ja idem na záhradu a proste dobre, je tam záhrada, hej, nie sú tam tie hry skované. A práve preto vás chcem pozvať na môj Facebook alebo na Instagram a tam môžete nájsť inšpirácie, ktoré som ja už pre deti urobila a teda aj pre vás, pretože pokiaľ máte dieťa už 2-3-ročné, prípadne väčšie, tak viete, že vy musíte do toho ešte vstupovať, pretože samo o sebe to všetko nezvládne, že vás potrebuje. No a tak nech sa páči, môžete tam nájsť inšpirácie a prečo takto a prečo nie inak? No preto, lebo myslím si, že učenie by nemalo byť suchopárne. Že by to malo byť niečo, čo nás naštartuje, niečo, čo v nás zbudí takú zvedavosť, že chceme vedieť viac a že nás to vtiahne. A tak ako moja vnúčka vždycky hovorí, babi, a kedy už budeme mať tú školu, tak vám to prajem, zo srdca vám prajem, aby vaše deti tiež mali radosť učenia a chceli sa učiť. No a kto vlastne som, aby ste vedeli, volám sa Evka Eršeková, robila som 18 rokov s deťmi, ktoré sa v škole nenaučili čítať a písať. No a v čom to bolo? V čom bol ten problém? No problém sme odstraňovali veľmi jednoducho, preto hovorím aj odstraňovali, lebo nešlo len o to dieťa, ale išlo o vlastne našu spoluprácu a hľadali sme, kde to vzniklo a kde bol ten problém. A viete, ako jednoducho sa to dá odstrániť? Proste musíte do toho vložiť hru. To dieťa má už za sebou kopu zlyhaní, kopu neschopnosti niečo urobiť, napísať to písmenko a my sme začali do toho vkladať hru a cez tú hru sa to dieťa naučilo tie veci, ktoré potrebovalo. A preto viem, že hrou a tvorením, a preto som to aj nazvala tvorením sa učíme, sa veľa vecí naučíme popri tom, ako vytvárame niečo krásne. A keď to krásne vytvoríme, tak vám garantujem, že to dieťa dostane kopu úsmevov, kopu takých poďakovaní, také cez oči vidiace sa súhlasy, že urobilo niečo nádherné a bude chcieť vedieť viac. Takže poďte so mnou do toho tvorenia a budeme sa s tvorením učiť.